Vítame vás pri sledovaní druhej časti série Crypto Coffee and Cake, pravidelného dvojtýždňového seriálu s inšpiratívnymi ľuďmi, ktorí tvoria a developujú v rámci crypto community. A tešíme sa, že pozvanie do dnešného dielu k nám prijal človek, ktorého väčšina ľudí pozná pod menom Wilder, ale jeho práve meno je Pavol Lupták. Vítame ťa. Je to človek, ktorý je etický hacker, zakladateľ paralelnej polis, je to človek, ktorého trvalé bydlisko sa mení flexibilne podľa jednotlivých národných regulácií a určite je toho ďaleko viac, takže ja by som bol rád, keby si povedal našim divákom viac o sebe, ako sa teda teraz cítiš, ako sa vnímaš, kde sa nachádzaš momentálne. Tak ja som sa vlastne posledných 20 rokov venoval profesionálne IT bezpečnosti, konkrétne hackovaniu technológií a rôznych systémov a aplikácií a tak ďalej. A teraz sa posúvam do nejakého iného levelu. A je to stále hackovanie, ale je to hackovanie, dalo by sa povedať, vlastného života. A to takým spôsobom, že sa snažím čo najviac oslobodiť a decentralizovať. Som presvedčený o tom, že to je možné dosiahnuť v súčasnom komplikovanom svete len istou globálnosťou a flexibilitou. Takže momentálne využívam rôzne technológie, hlavne kryptotechnológie, a nie len kryptomeny, ale aj kryptomeny, ako aj rôzne legislatívne hacky na to, aby som dosiahol najväčšiu osobnú ekonomickú slobodu. A bol by som veľmi rád, keby sa to podarilo aj iným ľuďom. A iným ľuďom, ktorých poznám, sa to podarilo. Určite. Chcem sa ťa spýtať, čo ťa k tomuto celkovo hackovaniu priviedlo? Aká bola tá nejaká myšlenka? Bol to nejaký single point zlomu, alebo si to nejak dlhšie cítil? Myslím si, že to je vec mindsetu. A väčšina ľudí má asociované hackovanie s nejakými informačnými technológiami, ale hackovanie je vlastne akákoľvek inovácia alebo akýkoľvek netradičný prístup, ktorý nejakú vec zlepší nejakým netradičným spôsobom. A existujú okrem tých tradičných hackerov, napríklad biohackeri, ľudia, ktorí hackujú biotechnológie, alebo rôzni genetickí hackeri a tak ďalej. Takže v princípe akýkoľvek ľudia, ktorí majú väčšinou hĺbkové znalosti technológie, a dokážu svojim netradičným pohľadom prísť na niečo nové, zaujímavé, alebo to dostať do nejakého neštandardného stavu napríklad. Mm-hmm. Takže je to vec mindsetu podľa mňa. A keď sa hackeri prestanú venovať nejaký jeden oblasti, tak hackujú častokrát nejakú úplne inú oblasť, ale cíti to tam, no, je to v hlave. Chápem. A môžeš aj prezradiť nejaké projekty, na ktorých pracuješ, alebo momentálne firmy, ktorým sa najviac venuješ? Tak, mám toho viacero. Vlastne mám dve IT bezpečnostné spoločnosti. Mm-hmm. Jedna sa volá Netembal, to je firma, ktorá robí penetračné testy a bezpečnostné audity. A webové aplikácie, mobilné aplikácie, mám relatívne vysoký záber. Čo by mohlo zaujímať kryptokomunitu, tak možno to, že sa venujeme vlastne aj bezpečnostným auditom smart kontraktov, Ethereum napríklad, ktoré sú súčasťou všetkých ICO projektov alebo aj nejakých nových decentralizovaných aplikácií. A ďalšia firma, ktorú máme s Jurajom, ktorý bol prvý host, sa volá Hacktrophy. A ešte s ďalšími ľuďmi, to je tzv. Bug bounty program. Mm-hmm. To znamená, že je to vlastne spôsob, ja to zvyknem hovoriť, že to je tzv. Uber pre hackerov. To znamená, snažíme sa prepájať stovky hackerov priamo s klientami, ktorí potrebujú vyhackovať nejakú webovú službu, webovú aplikáciu a za toto im ponúkame nejakú adekvátnu odmenu. A to je ďalšia firma. Potom s ďalším kamarátom, ktorý sa volá Zdeno Hlinka, ktorý je podľa mňa celkom známy v umeleckých kruhoch na Slovensku, máme ďalšiu firmu, ktorá sa volá Satori, ktorú by som veľmi rád chcel trošku oživiť a rozbehnúť. A Zden je veľmi aktívny a s ďalšími ľuďmi spolupracuje teraz na unikátnej udalosti, ktorá sa volá Demobit, čo je festival počítačového umenia. Čoskoro? Čoskoro.
je to vlastne začiatkom februára. A toto je vlastne vec, ktorú mám na Slovensku. A potom mám ešte pár zahraničných firiem a môjim cieľom, čomu by som sa teraz chcel venovať, je nejaké kryptoliberalizačné služby. Mm-hmm. To znamená, že umožňovať rôznym ľuďom, ktorí sa necítia v danej krajine bezpečne z rôznych dôvodov. Mm-hmm. No, tu by som podotkal, že štvrtina Slovákov podľa posledných prieskumov by videl v politike nejakého väčšieho diktátora alebo autoritatívneho vodcu. 47% opýtaných Slovákov by hlasovalo za povinnú vojenskú službu a tak ďalej. A keď si zoberieme tieto štatistiky, tak nie som si úplne istý, či Slovensko je akurát správna bezpečná krajina, či sa nejakým spôsobom neradikalizuje. A pretože si myslím, že neexistuje žiadna vysnívaná krajina, kde sa stačí presťahovať a budeme šťastní, spokojní a slobodní. A myslím si, že existuje len kombinácia istých krajín. Mm-hmm. Takže a to je vec, čomu sa venujem. Som vlastne perpetual traveler, človek, ktorý vlastne profesionálne cestuje a snažím sa nejakým spôsobom uchopiť rôzne legislatívy rôznych štátov a využiť to v prospech ekonomickej a osobnej slobody daného človeka. Mm-hmm. Alebo dané firmy vlastne. Takže to je vec, ktorá ma zaujíma. A v čom je to také ešte unikátne, je to, že keď človek tú globálnu flexibilitu, decentralizovanú globálnu flexibilitu skombinuje ešte s technológiami, ako kryptotechnológie, mm-hmm. tak to môže posunúť na úplne iný level, podľa mňa. S tým súvisí určite aj téma anonymity, anonymizácie. Máš aj dobrý svetrík a ty túto tému máš veľmi rád, tak ja by som možno chcel od teba vedieť, že prečo je preto aj tá anonymita taká dôležitá pre teba, alebo čo pre teba znamená? Tak ja si myslím, že ľudia majú právo byť anonymní. Mm-hmm. Keď nikomu neubližujú. A väčšinou technológie im to umožňuje vtedy, keď niekomu ubližujú. Mm-hmm. Ale myslím si, že som tzv. Privacy extremist. Mm-hmm. A napriek tomu, že som veľmi aktívny na sociálnych sieťach, tak vlastne sociálne siete a beriem ako výhradne verejné médium. Mm-hmm. Takže to, čo napíšem na sociálnej sieti, je niečo, čo by som kľudne zakričal na ulici z okna. Mm-hmm. Ale okrem toho je súkromie pre mňa veľmi dôležité. Používam šifrovanú komunikáciu na citlivé veci. Čiže signál? Signál napríklad. Mm-hmm. A preferovaná komunikácia vlastne s kolegami, s kamarátmi, všetko šifrujeme. Mm-hmm. Väčšina našich hovorov vlastne sú šifrovaných, možno 5% hovorov sú také, ktoré nie sú šifrované. Takže to súkromie je pre mňa veľmi dôležité a myslím si, že dokonca si myslím, že to súkromie by malo byť absolútne. Áno, absolútne znamená vlastne, to skúsim vysvetliť, čo to znamená teda. Kľudne. V Nemecku je veľké množstvo hackerov, ktorí sú tak trošku ľavicovo orientovaní okolo skupiny Chaos Communication Congress. Mm-hmm. A to sú tiež privacy extrémisti, ktorí tvrdia, že štát nemá právo, alebo korporácie nemajú právo poznať ich osobné informácie a všetko šifrujú a všetko chránia a tak ďalej. Ale čo sa týka napríklad ich príjmov, mm-hmm. alebo výdajov, tak to nepodlieha už tomu súkromiu. Áno. Takže tá vlastne tá ochrana súkromia je odtiaľto po tiaľto, už nie je to všetko, musí k tomu, k tým finančným transakciám musí mať prístup štát, aby sme to vedeli zdaniť, aby ten systém dokázal fungovať a tak ďalej. A to je podľa mňa dosť nekonzistentný prístup. Konzistentný prístup je taký, že keď už ochrana súkromia je tak absolútna na všetko. Mm-hmm. A hlavne kvôli tomu, že to technicky realizovateľné, akékoľvek intervencie to nejakým spôsobom znemožňovať. Mm-hmm. To absolútne súkromie majú podstatne drastickejší a dramatickejší dopad na súkromie ľudí. Konkrétna situácia je taká, že keď chcete, Cameron
britský premiér, tak on mal také populistické prehlásenie, snažil sa zakázať end-to-end šifrovanú komunikáciu vlastne, no. VPN-ky, SSL spojenia a tak ďalej, čo je technicky akože dosť veľký nezmysel, ale zakázať alebo povoliť len také, kde by tajné služby alebo polícia mala nejaké zadné vrátka. A to je to strašné. To znamená, že je pre štát podľa mňa je veľmi ťažké sa vysporiadať s faktom, že ľudia dokážu nielen anonymne komunikovať cez signál, a dokážu aj anonymne obchodovať, dokážu aj anonymne platiť za svoje služby, produkty a tak ďalej. A ten štát nad tým, nie že nemá kontrolu, ale nebude mať kontrolu. A tých peer-to-peer transakcií, ktoré nás posúvajú do decentralizovanej peer-to-peer spoločnosti, bude čím ďalej viac. Dovolím si tvrdiť, že v budúcnosti vlastne štát postupne stráti kontrolu nad tým virtuálnym online svetom vďaka veciam ako šifrované komunikácie, anonymné, decentralizované kryptomeny a tak ďalej. Čiže aby som to tak zosumarizoval, tak to, teda tá anonymita súvisí hlavne alebo nadväzuje na vládnu špionáž občanov a tieto takéto nezmyselné? Anonymita je istým spôsobom ochrana vlastne pred potenciálnym zneužitím. Áno, že taký klasický argument je, že ale pokým nerobíš nič, len nemáš čo skrývať. Áno, a tým pádom ťa máme právo špehovať, odpočúvať a tak ďalej. A tam je ten problém, že tento výrok je veľmi krátkozraký. A to z takého dôvodu, že nedokážeme predpovedať budúcnosť. Nedokážeme mať istotu, že o 2-3 roky, o 5 rokov Slovensko nebude ďalšia republika Ruskej federácie napríklad, áno? Alebo nejaké iné krajiny, kde ten systém môže vyzerať úplne inak a bude zneužívaný voči občanom. Áno, a kvôli tomu, že my nie sme schopní determinovať, odhadnúť, že budúci politici informácie, ktoré teraz zbierajú, nebudú zneužité, a to nevieme to odhadnúť, tak je najlepšie, keď sa nič nezbiera o tých ľuďoch, pretože máme veľké množstvo historických príkladov, kedy napríklad cenzus, sčítanie v Nemecku, v Holandsku pred druhou svetovou vojnou bolo zneužité na to, že štát mal kompletné informácie o tom, že kto je Žid, kde presne býva a tak ďalej. Následne sa to použilo na deportáciu Židov. Krásny príklad. Ano. Takže preto to je kľúčové, že keďže neviem predpovedať budúcnosť, neviem predpovedať potenciálne zneužitie, preto je najlepšie nič plošne nešpehovať, lebo túto hrozbu zneužitia nesme schopní eliminovať. Dobre, teraz tak trošku možno zmením tému. Som si vrál, že máš toho strašne veľa. A mňa zaujíma možno, či máš nejaké denné rutiny, či už pracovné alebo live rutiny, alebo poprípadne nejaké také hacky. No, ja sa priznám, že ja som taký falšný človek v tom, že mám fóbiu z rutiny. Mm-hmm. Vlastne istú fóbiu zo stereotypov. Mm-hmm. To znamená, že ten klasický život, alebo tradičný život človeka, ktorý sa ráno zobudí a vykonáva nejaký rituál a podobné veci, tak to je presne ako žiť nechcem a čo nemám rád. Takže mne sa posledných pár rokov stáva to, že sa každú noc dosť často budím v úplne inej posteli, v úplne inej krajine. Pokiaľ s rovnakou ženou, tak... takže ja tú rutinu nemám rád, ale určite nejaké rutiny mám. Napríklad chodím na nejaké dobré akcie, napríklad ten Chaos Communication Congress. Mm-hmm. To bola veľká hackerská konferencia, 35. ročník v Leipzigu, tak tam chodím celkom pravidelne. To je taká rutina. A takže asi by sa nejaké rutiny našli, ale väčšinou proti ním aktívne bojujem. Uh-huh. Dobre, spomínal si, veľa cestuješ, si perpetual traveler, ale popri tom ešte viac pracuješ. Ako tieto veci sklbuješ? Lebo pri cestovaní častokrát veľa ľuďom vzniká nejaký neproduktívny čas, keď sa dá tráviť produktívne. A ako ho tráviš ty, alebo ako to všetko dokážeš sklbiť tieto veci dokopy? Ja pracujem počas toho, ako cestujem. Uh-huh. Napríklad, možno to ľudia nevedia, ale väčšinu blogov, ktoré som napísal, som napísal z mobilu v lietadle. Uh-huh. To je práve počas letu napríklad.
Takže väčšinou mám vždy nejaký pretlak, akorát vtedy nemám vlastne k dispozícii laptop, tak to napíšem na mobile a napíšem to počas letu, počas testovania. Takže práve to cestovanie je super, to, že človek trávi relatívne veľa času vo vlaku alebo v lietadle a má veľa času na to, aby bol kreatívny a produktívny. Ale uznávam, že veľa ľudí s tým má problém, nedokáže sa sústrediť na to, áno. Takže ja práve to beriem ako výborné využívanie toho času počas presunu. Súhlasím určite. Takže, tiež mám rád vlak. Takže závisí to asi od človeka. A je veľa rôznych typov ľudí. Ja napríklad mám, ja nedokážem byť dlhodobo na jednom mieste. Musím to zmeniť, ísť niekde inde. A dokonca ľudia mi zvyknú hovoriť, ale však to nie je vôbec prirodzený proste prístup, že ty sa musíš niekde usadiť, žiť tam a tak. Ale keď ideme úplne v histórii veľmi, veľmi dozadu, tak my sme boli častokrát tí lovci, ktorí putovali ako za nejakú zverou a žili sme niekde inde a možno sme sa nakoniec niekde usadili a tak ďalej. Takže ja som tú fázu usadenia už mám za sebou, takže teraz som aktívny a neustále sa hýbem. V rámci social media, a to ja som osobne obdivoval, aké ty dokážeš dlhé články, príspevky na Facebook dať a podobne. Už Juraj minule zdieľal, že používa nejaké aplikácie. Akým spôsobom používaš nejaké aplikácie, ktoré niečo ako nejaký taký, že Mind na nejaké aplikácie na zapísanie myšlenok? Alebo... ja používam, čo sa týka sociálnych sietí, tak používam Hootsuite Buffer. Čo sú vlastne social management platformy na manažovanie vlastne príspevkov, a takže vlastne tie zabezpečujú, že v periodických intervaloch odo mňa na sociálnych sieťach sa zobrazujú nejaké príspevky. Na písanie blogov používam SwiftKey, prediktívnu klávesnicu, takže píšem relatívne veľmi rýchlo. Na písanie anglických blogov používam Grammarly, klávesnicu, ale tu si vypínam vždy pri citlivej komunikácii. Vlastne celé tie klávesnice si vypínam pri citlivej komunikácii. Grammarly automaticky dokáže interaktívne opravovať moju anglickú gramatiku napríklad a tak. Takže používam rôzne takéto nástroje. Používam vlastne decentralizované blogovacie platformy, napríklad Steemit, akože, alebo Yours, to je ďalšia platforma, takže mám rád tieto decentralizované veci. Potom si spomenul už aj ty sám, že možno na nejaké zapisovanie myšlienok využívaš Evernote, alebo čo využívaš? Väčšinou si to píšem do nejakého úplne jednoduchej poznámky. Nejaké notepady, do nejaké poznámky. A potom s tým textom pracujem, buď to hodím na Medium, alebo na Steemit, alebo na nejakú takúto platformu. Tým, že veľa cestuješ, stáva sa u teba niekedy niečo také, že máš pocit, že potrebuješ nejakým spôsobom dobiť baterky, alebo vlastne tie nové situácie a miesta ťa v kuse tak dobíjajú, že nepotrebuješ ani nič také, ako to máš? Väčšinou sa priebežne dobíjam novými podnetmi a stimulmi. Ja mám vlastne takú vlastnosť, a to má veľa ľudí, to má aj Juraj napríklad, že sme závislí na nových stimuloch. A nové stimuly sú v princípe znamenajú to, že keď som stále na jednom mieste, tak potom si stále čítam nejaké články alebo knihy alebo niečo podobné, alebo stačí veľa cestovať, takže tie stimuly sú tiež nejakým spôsobom uspokojované a stále nejaké to zahlčovanie tých stimulov potrebujem a keď nemám ich zahltené, tak potom sa necítim až tak dobre, ale myslím si, že napríklad meditácia, nemeditujem, ale chcel by som začať meditovať, a je vec, ktorá funguje úplne opačne, už to vypína. Vypína, jasné. Áno, ale tak vypínam niekedy určite. A máš aj niečo také, že chodíš sauna alebo nejaký šport? Chodím pravidelne do sauny, možno 3-krát za týždeň. A lyžujem. Minulý rok som mal dokonca celú sezónu permanentku a lyžoval som stovky kilometrov. A teraz, na Slovensku alebo? Na Slovensku, to bolo, že Vysoké Tatrínske Tatry vlastne Špindlerom Lým. A teraz som tiež lyžoval, bol som vlastne otestovaný v Paname, takže som nelyžoval. A predtým som stihol ešte lyžovačku v Rakúsku a teraz vlastne v Tatrách, takže ešte plávam, to ma baví. A bicyklujem, takže to sú také tri športy vlastne, ktoré mám celkom rád. Dobre, aká je tvoja inšpirácia, či už pracovná, alebo nejaká životná? To...
sú možno nejaké tie nové podnety, alebo nejakí ľudia, alebo čo ťa inšpiruje? Inšpiruje. Priateľka. Inšpiruje, áno, určite. Ma určite inšpiruje. A inšpirujú ma vlastne všetci moji kamaráti a všetci ľudia, okolo ktorých sa vyskytujem nejakým spôsobom. Mm-hmm. Inšpirujú ma články, ktoré čítam, tak ďalej, takže prakticky všetko ma inšpiruje, mm-hmm. dalo by sa povedať. Takže... Dobre. Čo pre teba znamená sloboda? Sloboda. To je... Sloboda pre mňa znamená mať možnosť v každom okamihu sa dobrovoľne rozhodnúť, spraviť to, čo chcem, mm-hmm. bez toho, aby som mal nejaké obavy z nejaké perzekúcie napríklad, alebo nejaký stres, alebo čokoľvek. Mm-hmm. Takže sloboda je podľa mňa, znamená pre množstvo ľudí iné veci. U mňa tá sloboda rozhodovať, sloboda dobrovoľne sa rozhodovať nejakým spôsobom súvisí so samotným šťastím. Mm-hmm. A keď sa necítim slobodne a som obmedzovaný nejakými vecami, tak nedokážem byť šťastný. Takže potrebujem sa cítiť slobodne, keď môžeme povedať, že je to všetko len stav mysle, stav hlavy, aby som sa cítil šťastný. Takže ja to mám úzko prepojené. Slobodu so šťastím. A myslím si, že som hypersenzitívny na intervenciu do slobody, na rozdiel od väčšiny ľudí. Takže... To je celkom vidieť na sociálnych sieťach pri tvojich príspevkoch. Áno, že sa ma to dotýka a možno by som to nemusel až tak veľmi prežívať. Ale zase na druhej strane, myslím si, že práve takíto ľudia niekedy vysielajú signál, že v tej spoločnosti nie je dobré a malo by sa to zmeniť alebo niečo podobné. Bavia ma v rôzne tej absurdnosti a vyhľadám rôzne také absurdné, nelogické situácie. Poukazujem na ne, to ma tiež nejakým spôsobom celkom baví. Ale sloboda je určite asi jedna z najdôležitejších vecí v mojom živote. Ja som sa chcel ďalšiu otázku spýtať, že čo je šťastie, ale ty si vlastne už povedal, že sloboda je potrebná pre teba ku šťastiu. A znamená teda tá sloboda to šťastie, alebo je ešte niečo iné, čo rozumieš? To je podľa mňa šťastie. Podľa mňa ja asi je rozdiel medzi spokojnosťou a šťastím. Spokojnosť môže byť taká dlhodobá, šťastie je taký chvíľkový pocit, podľa mňa, záblesky šťastia a tak ďalej. Ja možno budem tak mať taký proste, mám taký možno prízemný biologický pohľad, že šťastie je fakt asi len správna kombinácia oxytocínu a serotonínu v našej hlave. A otázka, že akými vecami, akými aktivitami a čím si dokážeme stimulovať ten serotonín a oxytocín v našej hlave, to je akože dôležité. Podľa mňa, no, takže... Dobre, čo pre teba znamenajú peniaze, alebo je to podmienka ku nejakému šťastiu, alebo skôr slobode? Je to podľa mňa určite prostredok k slobode. Tak mne sa peniaze páčia v tom, že je to vlastne univerzálny prostriedok výmeny produktivity, produktov ľudskej práce. Zatiaľ sme podľa mňa nič lepšie ako peniaze nevymysleli na nejakú výmenu tých produktov ľudskej práce. Takže, ale myslím si, že nie je dobré mať na peniaze nejaký spôsobom fetiš. A ja si dovolím tvrdiť, že som momentálne v mojom živote najväčší minimalista. Kvôli tomu, že veľa cestujem, tak vlastne všetky moje dôležité veci mám ako carry-on luggage, proste pri ručnej batožine a s tou batožinou som niekoľko mesiacov a veľakrát väčšinu tých iných vecí nepotrebujem. Takže dokonca si myslím, že som šťastnejší, ako keď som mal veľa vecí a musel som proste riešiť, kde sa tie veci nachádzajú, či sú v poriadku, či sa niečo nestane a tak ďalej. A to sa týka aj keď máte veľa nehnuteľností, veľa aut alebo podobných vecí. Väčšinou vás trápi, že sa musíte o to starať. Áno. A ten pocit poznám, lebo som mal v minulosti aj viac vecí, ako mám teraz. Takže tak. Ale v každom prípade na peniazvek je dobre to,
že umožňujú vám byť slobodný, to určite, a súčasne vyjadrovať alebo prejavovať nejakým, alebo ovplyvňovať spoločnosť vašimi dobrými úmyslami, ktoré sú finančne náročné. Mm-hmm. No to znamená, chcete, budem pomôcť založiť nejakú charitu alebo kľudne aj firmu, ktorá pomáha ľuďom a potrebujete na to peniaze, takže na to sú peniaze dobré, že vám umožňujú tú technickú implementáciu vašich snov. Mm-hmm. Teraz možno taká otázka pre teba nepríjemná, ale možno aj príjemná. Čo pre teba znamená štát, alebo ako vidíš jeho rolu? No, tak ja sa teraz, ono ten vývoj, ten vývoj vlastne človeka z toho etatistu, alebo človeka, ktorý proste si nevie predstaviť život bez štátu, k tomu minarchistovi, ktorý si uvedomí, že skutočne ten voľný trh dokáže robiť všetko lepšie, ale to súdnictvo, tá polícia, tá armáda, to musí robiť štát až do nejakého úplného, do úplného anarchizmu, ktorý si vlastne uvedomí, že akýkoľvek jednostranné násilie, vynucované násilie, neakceptované. Tak ono to trvá nejakú dobu a potom človek má z toho vlastne takú nejakú vnútornú depresiu, že ten svet funguje úplne inak, ako si to vlastne mu predstavuje, ako to pokladá morálne za správne. Takže ja som sa snažil štát meniť. My sme vlastne s Jurajom boli jedni zo spoluzakladateľov pred 15, možno 20 rokmi také organizácie Spoločnosť pre otvorené informačné technológie. Snažili sme sa presadzovať open source v štátnej sfére, ale nefungovalo to. Bohužiaľ, tie lobistické tlaky tam boli príliš veľké. Takže už tieto všetky etapy mám za sebou. Dokonca mám za sebou podľa mňa už aj tú etapu naštvaného alebo väčšine naštvaného človeka, ktorý stále nadáva na štát. Ja sa momentálne vlastne s našim štát do veľkej miery úplne ignorovať. Mm-hmm. No, to je vlastne aj to, prečo existuje paralelná spoločnosť, že my jednoducho fungujeme paralelne ku štátu, ano, že neveríme v jeho reformu. Myslíme si, že reforma nejakého autoritatívneho, centralizovaného systému nikdy nemôže fungovať, pretože keď tam bude tá autoritatívnosť a tá centralizácia, ktorá znemožňuje napríklad prirodzenú súťaž, tú kompetitívnosť, tak to jednoducho nebude fungovať. Takže momentálne sa snažím skutočne venovať paralelné spoločnosti a budovaniu paralelné spoločnosti a ovplyvňovaniu ľudí, aby sa do tej paralelnej spoločnosti dostali, a to ma dokonca náplňa a je to dosť veľký zmysel života. A som rád, keď tí ľudia to objavia a keď vlastne uvedomia si, že existuje niečo iné. Mm-hmm. A takže toto je jedna z vecí, ktorú tiež robím v súčasnej dobe. Ty si teraz načrtol aj taký ten koncept open spoločnosti a viem, že ty sám praktizuješ vo svojom podnikaní práve také open spoločnosť. Vlastne takzvanú voluntaristickú firmu. Na akom princípe to funguje, alebo akým spôsobom sa ti to podarilo, alebo prečo si možno sa rozhodol takýmto smerom ísť? No, ja som akože ideologický voluntarista. To znamená, že si myslím, že akékoľvek vzťahy v spoločnosti musia byť vždy obojstranne dobrovoľné. No a teraz nemyslím len vzťahy medzi partnermi napríklad, ale aj medzi zamestnávateľom a zamestnancom, alebo aj voči štátu. A pretože som voluntarista, tak nemusím odmietnúť štát, pretože ten vzťah štát u mne je vždy jednostranne vynucovaný. Ale tento systém som sa rozhodol, že už keď som teda konzistentný voluntarista, alebo snažím sa tak byť stále, nič nie je konzistentné, je to len naše pokusy nejakým cieľom k tomu doiterovať. Tak som sa rozhodol, že vyskúšam tento princíp dobrovoľnosti presadiť v mojej firme. A my ako firma vlastne už viac ako 10 rokov fungujeme ako voluntaristická firma, čo znamená takú vec, že všetci naši ľudia si dobrovoľne vyberajú projekty, mm-hmm. dobrovoľne si vyberajú zákazníkov, pre ktorých budú pracovať, a čo má množstvo výhod. Jedna výhoda je taká, že práca, ktorú si dobrovoľne vyberiete, tak ju spravíte lepšie a poctivejšie, ako keď vám nejaký šéf vnúti. To je jedna vec. A potom
ešte keď dobrovoľne rozhodujete sa nebude aj o odmene tej práce, tak nemáte ani motiváciu potom odchádzať z tej firmy, ano, že keď ste vlastne, a to bola jedna z dôležitých vecí vlastne, že momentálne, keď máte obsluhovať technologickú firmu, kde zamestnávate veľké množstvo expertov, tak tým expertom sa nemôžete pozerať ako k svojim podriadeným alebo ľuďom, ktorým proste nadiktujete, čo máte robiť, aj to budú robiť. Oni môžu kdekoľvek odísť a budú zarábať veľmi veľa peňazí, áno. To znamená, že musíte plne rešpektovať ich dobrovoľné rozhodnutia, ale musí to byť obojstranné, áno, aj oni musia rešpektovať vaše dobrovoľné rozhodnutia a treba to nájsť nejaký súlad vlastne. A kvôli tomuto v tej voluntaristickej firme podľa mňa prakticky neexistuje volatilita zamestnanca, to znamená, tí ľudia neodchádzajú z tej firmy, pretože na nich nikto netlačí, aby robil nejakú nezmyselnú prácu, jednoducho ten človek tú prácu nerobí napríklad. A mám otestované, že to jednoducho funguje. Množstvo ľudí, ktorí sú zvyknutí z tých tradičných centralizovaných korporácií, môže mať s týmto modelom zjavný problém, ale keď sa dostanete do takéhoto modelu, tak cesta späť je nemožná. Už vám bude vadiť proste klasická korporácia a proste diktovať si, čo budete robiť a čo nie a tak ďalej. Ono podľa mňa, najlepšie tomu rozumejú samotní podnikatelia alebo vlastníci firiem, ktorí napriek tomu, že sa im vo firmám nedarí, tak si už nikto z nich nevie predstaviť, že by šli ešte pracovať aj za dobrý plat do nejakej korporácie. No? A to práve kvôli tomu, že majú tú slobodu, proste, ktorá je veľmi kľúčová. Určite. Ty si vlastne teraz ako týmto rozhovorom opísal celú takú svoju filozofiu, ktorá je veľmi zaujímavá. Určite bola to dlhá cesta. Mal si pri tej ceste nejakých mentorov, s ktorými si... Určite. Napríklad Paul Rosenberg, ktorý sme videli, tak je to jeden proste z ľudí, ktorý ma výrazne ovplyvnil. Mm-hmm. A takýchto ľudí bolo viacero vlastne. Kľudne spomeň nejakých takých, čo ti najviac tak rezonujú v hlave, bude to... Tak akože určite ma ovplyvnil napríklad aj Juraj. Mm-hmm. A teraz nielen Juraj Bednár, ale aj Juraj Karpiš napríklad, s ktorým budeš robiť rozhovor, to sú podľa mňa pre mňa takí ľudia, ktorí ma veľmi ovplyvnili, si dovolím tvrdiť. A na Slovensku, ale aj množstvo iných ľudí aj v zahraničí, takže ovplyvnilo napríklad ten Timothy C. May, ktorý napísal kryptoanarchistické manifesto, ktorý teraz pred pár týždňami umrel, alebo Cyphernomicon, to bola tiež taká vec, ktorá má nejakým spôsobom veľmi, veľmi radikálne ovplyvnila. Ovplyvňujú ma moji kamaráti, berlínsky kryptoanarchisti Frank Brown a Smuggler, ktorý ma veľmi rád a ktorých ako osobnosti veľmi rešpektuje. Ovplyvňujú ma moja priateľka samozrejme veľmi. Takže je to interakcia veľkého množstva vecí. No. Ale bohužiaľ, nikto zo slovenských politikov tam nie je. Takže tak, no, to je špeciálna kasta ľudí. No je to smutné, ale ako môj obľúbený slovenský komik je práve jeden zo slovenských politikov. Takže je to také smutné. Počúvaš nejaké podcasty? Počúval som Jurajovo podcast. Áno? Áno, takže ten prvý som. A vlastne... Ale určite počúvam podcasty, len nemám na to veľa času, priznám sa, akože väčšinou počúvam hudbu, no. Čítam podstatne viac. To sú tí ľudia, ktorí čítajú články, ktorí sú podcastoví, tak ja som ten článkový človek, že viac menej. Ale viem, že mladá generácia tým zaujímavé nechce čítať články, tí počúvajú podcasty. Dobre, ale predsa len by som sa ťa spýtal teda, že aká bola posledná kniha, ktorú si prečítal? Tak to bol Harari. A 21 lekcií pre 21. storočie. Uh-huh. To je posledná kniha od neho vlastne a dal som mu šancu, lebo je to človek, ktorý nie je anarchista, nie je libertarián, je to taký slušný demokrat a hovoril som si, že už nemôžem čítať libertariánsku literatúru, lebo som zaciklený v bubline a musím dať priestor niečomu inému, tak som si ho prečítal a bolo to celkom zaujímavé, vo veľa veciach som sa s ním zhodol. Uh-huh. No.
Zaujalo ma tá kniha hlavne kvôli tomu, lebo on tvrdí, že o pár rokov 20-30% populácie postupne viac bude mať vážny problém, že bude nezamestnateľná. Mm-hmm. Nie, že nezamestnaná, ale nezamestnateľná. To si myslím aj ja, áno. To znamená, že myslím si, že v budúcnosti bude veľké množstvo ľudí, ktorí budú zbytoční. A nebude to, akože veľa libertariánov tvrdí, že to tak nebude, že oni sa rekvalifikujú a budú niečo robiť, ale ja si myslím, že to isté, čo si myslí Harari, ja si myslím, že sa nerekvalifikujú, pretože rozdiel medzi tou industrializáciou, ktorá nastala v tom 19. storočí, je v tom, že tú fyzickú prácu prebrali stroje, ľudia sa mohli venovať tej duševnej práci. Mm-hmm. Ale teraz nastala presne tá situácia, že umelá inteligencia prevezme tú duševnú prácu. Roboti prevezme tú fyzickú, umelá inteligencia prevezme tú duševnú. A Harari tam napríklad popisuje krásne príklady toho, ako dokáže umelá inteligencia robiť vyslovene dokonalé custom individuálne umenie. Mm-hmm. Hudbu, ktorá sa bude páčiť len tebe napríklad. Podľa toho, aby to reflektovalo nejakým spôsobom tvoje emócie, ktoré prežívaš, mm-hmm. a tak ďalej. Takže aj v tých artistických veciach, podľa mňa, to si tiež myslím, umelá inteligencia dokáže prekonať človeka. Mm-hmm. Áno. Takže toto bola kniha, ktorú som čítal naposledy. A teraz čítam, alebo už mám skoro prečítanú knihu od Timothy Snydera, Cesta do neslobody. Mm-hmm. To je tiež taká, podľa mňa, dobrá kniha, ktorú odporúčam. A kebyže máš možno odporúčiť nejakú knihu, ktorá bola pre teba nejaká zase prelomová, alebo ktorú by si mal každý možno prečítať na nejúho pohľadu? Každý človek je iný, to je, neviem, či niečo také vôbec. Ale ako jasné, že je to aj v nejakom čase každého človeka, ako sa cíti a čo potrebuje. Napríklad tá knižka A Lodging of Wavering Men, čo napísal Paul Rosenberg, tak to bola pekná knižka. Podľa mňa neexistuje bohužiaľ v slovenčine. Nikto nepreložil, tak to je vec, ktorá podľa mňa je veľmi... Prečo sa mi Paul Rosenberg páči, on je strašne milý a prívetivý. A to určite. A ten taký ľudský a to cítiť aj v jeho knihách vlastne, takže tak tú knižku odporúčam vlastne, ale neviem, či taká kniha vôbec existuje, ktorú by som všeobecne dokázal ľuďom odporúčiť vlastne, lebo ľudia sú iní a majú úplne iné preferencie. Ja si žijem asi len v nejakej relatívne fakt malé bubline a väčšinou ľudí má úplne iné názory. A v princípe každý z nás si žijeme v nejakej bubline, takže tak to je. A stíhaš ty popri tomto všetkom pozerať nejaké filmy alebo bavia ťa? Určite, ja som celkom vášnivý, aktívny divák, to znamená, že snažím sa mať prehľad. A čo máš rád, aké filmy, alebo čo si videl naposledy možno? Väčšinou pozerám nejaké alternatívne klubové filmy, to sa mi páči najviac. A teraz rozmýšľam, že čo som videl naposledy. No už som dlho nebol v kine, priznám sa na to. Rozmýšľam, čo som videl naposledy. Čo teraz je v kine, určite som to videl. Ja práve akože do kina nechodím, vieš, ja si to pozriem všetko na počítači. Ja, takže, jasné. Takže ani moc jasné. Nie. Jasné, film, ktorý som videl, nevidel, čo bol úplne naposledy, videl som nedávno a veľmi sa mi páčil. To bol film, ktorý sa volal Manifesto. Mm-hmm. A je to film, kde robil hudbu Nils Fram, to je taký môj obľúbený umelec, ktorý robí elektronickú hudbu. A Manifesto je vlastne taký náročnejší film, alebo dosť náročnejší film. Je to kompozícia viacerých umeleckých manifest dohromady. Takže tam je napríklad taká situácia, že je pohreb a Kate Blanche je taká herečka, áno? Áno. Tak myslím, že ona tam hrá, že všetky role, nejakých 10 rol možno raz, hrá vlastne len ona. A je tam taká scénka a vlastne každá scénka vyjadruje nejaké konkrétne umelecké manifesto. Takže tam napríklad jedna scénka, kde je pohreb a ona medzi tými pozostalými vlastne číta, nakladá dataistické manifesto. Alebo surrealistické manifesto. Potom je tam scénka, ako je ako triedna učiteľka
v nejakej škole medzi prváčikmi a jedno, a nakladá tam časti Dogmy 95 napríklad, tak ďalej, takže keď sa pohybujete v filmografii, tak je to veľmi zaujímavý film podľa mňa, určite, no bol som z neho nadšený, akože. To bol film, z ktorého som bol fakt, že nadšený, páčilo sa mi. Všetky. A to film odpočnem vidieť dvakrát, akože. To je presne ten proste ja film, ako ja neviem, Nebo nad Berlínom napríklad, aj, ktorý môžeš pozerať nekonečne dvakrát a stále tam bude niečo zaujímavé. No. Všetky linky budú pod videom, takže tam si to môžu diváci nájsť. Ty si už načítal aj nejakú hudbu, ktorú počúvaš, či už tú filmovú, ale kľudne povedz, akí sú tvoji obľúbení autori. Fú, tak ja počúvam veľa hudby, priznám sa. Dokonca chodím aj veľmi často na koncerty. Poviem moju srdcovú kapelu, na ktorú sa chystám teraz do Štokholmu. Vlastne Spiritualize. To je taký psychedelický space rock s gospelovým spevom. Doslova. Teraz. A to je moja doslova vyslovene srdcová kapela, ktorú mám veľmi ráda. A chodím na otočku, že idem do Londýna na ich koncert a na otočku naspäť. A teraz idem na otočku do Štokholmu a naspäť kvôli tejto kapele. Takže toto je moja akože srdcová kapela. Ale mám veľké množstvo obľúbených kapiel aj na Slovensku, aj v Čechách, aj všade. Ja som nejak pracoval 4 roky ako hudobný redaktor, takže som sa vlastne trošku tak viac zaoberal hudbou. A tak. A posledná kapela, ktorú som videl na koncerte, ktorá sa mi páčila, tak to bolo vo Viedni vo Flexe. Public Service Broadcasting sa volá tá kapela. A je nejaká slovenská kapela alebo slovenskú hudbu nejakú počúvaš? Počúvame veľa slovenskej hudby. Tak z takej akože starej slovenskej hudby, tak najlepší interpret je pre mňa jednoznačne Dežo Ursiny. To nič lepšie nie je podľa mňa. Marian Barg je tiež fajn, ale tak Dežo to prekonal na všetkých leveloch. To je akože môj najväčší obľúbenec. A z takej súčasnej hudby, podľa mňa čo je akože veľmi super kapela, teraz, aj keď tí páni sú už trošku starší, The Autumnist. No, oni mali teraz aj nejaký nový singel a to mi príde na slovenské pomery nadštandardne dobrá kapela. Ale ja mám strašne rád aj také proste kapely z 90-tych rokov. Strašne mám rád Kosu z nosa napríklad, alebo je Matt, alebo tieto kapely, takéto bratislavské. Keďže ty chodíš po svete a navštívil si veľa rôznych festivalov, tak ktoré by boli také, ktoré by si odporúčil ľuďom? Odporúčil by som nejaké také unikátne, ktoré sú úplne iné ako všetky ostatné. Určite tam patrí Burning Man Festival, ktorý je svojím spôsobom fakt veľmi unikátny. Je to tá najväčšia koncentrácia najpestrejšieho umenia, ako si dokážeš predstaviť na jednom mieste. A bol to veľký zážitok, aj keď to bolo fyzicky náročné, lebo tam je človek 10 dní a napríklad sa nesprchuje. Lebo väčšina ľudí sa tam nesprchuje a je tam strašne veľa piesku, takže prežiť Burning Man je relatívne fyzicky náročné, ale určite to stojí za to. A existujú rôzne odnože Burning Manu, jeden z najväčších, nie v Nevade, ale napríklad v Izraeli, alebo myslím aj v Španielsku a rôznych iných krajinách. Určite by som spomenul taký veľmi maličký festival v Nemecku, ktorý sme mali veľmi radi, chodili sme tam veľmi často. Bolo tam tak maximálne 1000 ľudí a bol to že medzinárodný hedonistický kongres. A nepýtaj sa, čo sa tam robilo. A tak tento tento maličký festival bol super. A potom ja mám rád také malé alternatívne festivaly, napríklad Incubate, festival alternatívnej hudby, ktorý bol v Holandsku. Mám rád Donau festival, ktorý býva v Rakúsku. Takže mám rád také mestské festivaly, ktoré prebiehajú na rôznych miestach. Raz za čas sa objavím omylom aj na nejakom mega veľkom festivale, ale potom zase príjem na to, že mám rád tie malé festivaly, takže možno by sme budúci rok chceli ísť na Boom Festival, aj keď neviem, či nie je ten festival trošku taký, že príliš nejaký ezoterický.
A určite teraz, napríklad boli sme teraz v Medellíne a v Bogote v Kolumbii, Medellín, alebo možno slovenský to povedal ako Medellín, po kolumbínsky sa to je Medellín, je mesto, ktoré je veľmi kultúrne založené a je tam veľké množstvo lokálnych kolumbijských festivalov. Mm-hmm. Napríklad Breakfast je taký významný indický, indies festival, alebo sú tam rôzne technofestivály a takéto mm-hmm. veci. Takže mňa zaujíma vyslovene, že explorovať niečo na druhom konci sveta a získať, dostať sa do tej subkultúry tam a tak ďalej. Takže určite mám rád zmenu, no, ale zase sa sem tam aj rád vraciam. Mm-hmm. Ale zase nie je nejako často. Dobre. Keby si mal povedať nejakú čo najzaujímavejšiu vec o tebe, ktorú nenájdeme v tvojom rezume a ani väčšina ľudí asi o nej nevie, čo by to bolo? To je ťažká otázka. Ak niečo také vôbec je, keďže veľa postuješ a podobne. Ale určite je. Veľa postujem. No napríklad dnes som si spomenul na to, že keď sme v rámci umeleckej skupiny Stohoven vymýšľali názov Paralelná polis alebo Paralelný polis, tak mi napadlo, že ja som v tej dobe určite zvažoval, a myslím, že som to aj písal, že by sa Paralelný polis mohol volať Free House, takže ten slobodné domy, čo bolo inšpirované slobodným domom v tej knižke Paula Rosenberga A Lodging of Wavering Man. Takže vlastne Paul Rosenberg je teda nadčasový vizionár, ktorý okrem toho, že predpovedal proste kryptomeny, tak predpovedal existenciu Paralelnej polis a nazval to Free House. Super. Takže toto mi len tak dnes napadlo, že mi to prišlo dosť zaujímavé. Netušil som, že sa Paralelná polis skoro volala Free House. Nevolala sa tak nikdy, to bolo taký... Skoro, áno. Áno, takže... Paralelná polis je asi lepší názov. Určite podľa mňa znie super. Hlavne akože je to slovenské a české, takže musí byť všetko z angličtiny. Čím si chcel byť ako dieťa? To viem veľmi presne. To som zvedavý. Ja som to mal úplne jasné ako dieťa. Ja som to mal, keď som mal 6 rokov, tak som chcel byť, že do 40-ky kozmonaut a po 40-ke prezident. To bolo akože, ja som bol skromné dieťa. Takže takto som to mal presne naplánované. No. Dobre. Tak kozmonauta to zdieľame podobne. To mi som Tak. Že už taký, už tí ľudia, už nepôjdem do dôchodku, ale budem prezident teda, no. No tak v krypte teraz sú také, že to the moon, takže akože taký trošku kozmonauti sme. Keby si si mohol vybrať, že by si sa mohol na jeden deň prevteliť do kože akéhokoľvek človeka, kto by to bol, či už Elon Musk, alebo Donald Trump, alebo... No to neviem, ja som akože v svojom tele celkom spokojný, priznám sa. Ani som nad tým neuvažoval, že by som sa prevtel do nejakého človeka, že ja sa priznám, že mám veľa ľudí, ktorí ma inšpirujú, ale nemám vyslovne, že fetiš na nejaký idol, že mám, že jeho poster mám. To možno ako kľudne, keď si povedal, že človeka, ktorý zvára v mori, podmorské, tieto, lebo si chceš vyskúšať také povolanie, tak by som to akože chápal. No napríklad ja som pred pár rokmi vyskúšal ten bestiežový let. Mm-hmm. To bolo super. Takže chcel by som to určite viac vyskúšať. Chcel by som byť astronáv a minimálne 2 týždne stráviť vo vesmíre na obežnej dráhe v nejakej rakete a skúšať si tam lietať proste v bestiežovom stave. Je to super podľa mňa. A akože páči sa mi tam, že by som chcel skúšať, že ja neviem, ako keď niečo vylejem a nefunguje tam gravitácia alebo niečo pustím. Myslím si, že by ma to bavilo ako malé dieťa, ktoré sa narodí vo svete, kde nie je gravitácia. Takže toto by som si chcel vyskúšať, byť astronautom a 2 týždne niekde v rakete. A myslím si, že sa to aj komerčne ponúka, ale stojí to pár miliónov dolárov zatiaľ. Tak SpaceX už trošku znižuje ceny, takže... No. Takže toto by som si chcel určite vyskúšať.
Ja verím tomu, že sa toho dožijeme a že tam budeme môcť ísť. A potom by som si možno chcel ešte vyskúšať, vec, ktorú by som chcel vyskúšať je, viem, že teraz boli nejaké experimenty, že prepli dva mozgy a nejakým spojom a tie dva mozgy boli schopné hrať Tetris. Alebo nejakú hru. Tak chcel by som si to vyskúšať, aké to je, keď sa môj mozog prepojí s nejakým iným mozgom. Alebo kľudne s skupinou všetkých mozgov a dostaneme sa do nejakého cloudu. Toto by super som si mozgový chcel, počítač. Chcel by som si proste vyskúšať toto skupinové prepojenie mozgov. Akože to je vec, ktorá je celkom zaujímavá. No? Ale nie sú tam žiadne také nejaké sny alebo veci, ktoré robia tí extrémne bohatí ľudia. To ma nejako akože až tak moc nejako neoslovuje. No. A keď v tom vesmíre asi momentálne lietajú komerčnanty veľmi bohatí ľudia. Ako dlho nemáš šéfa? Alebo máš nejakého šéfa? Nemám šéfa, ale... Dobre, máme intervention. Čiže šéfa nemáš? Šéfa nemám vlastne, odkedy som si založil vlastnú firmu. Ale musím povedať, že moji šéfovia boli veľmi dobrí. Že až na pár výnimiek mal som väčšinou super šéfov. A dokonca ma niektorí aj veľmi inšpirovali. To bola moja otázka, že čo by si odkázal svojmu poslednému šéfovi? Myslím, že môj posledný šéf bol vlastne muž, áno, bol to muž, ale preto som aj ženu a čo by som mu odkázal, tak si užíva život, no, to by som odkázal asi každému, takže. Teraz... Ale pamätám si, že mal som pár šéfov, ktorí ma naučili proste rešpektovať názory ostatných napríklad a byť slušný. Mm-hmm. Pamätám si len takú jednoduchú vec, že jeden šéf ma naučil písať pekné maily. Mm-hmm. Na konci sa pekne pozdraviť, zažil pekný deň napríklad. Čo som predtým vôbec nerobil, je to blbosť, ale zlepšuje to prostredie, podľa mňa aj tú komunikáciu a všetko. Ja, je úžasné. Pozitívne, také pozitívne. Je úžasné, keď šéf je líder a keď sa od neho môžeš niečo naučiť. A určite. Ďalej. Teraz na ďalšiu otázku by som teda chcel od teba, že čo ťa napadne také top of mind. Mám tu len jednu takú vetu, teda je jeden pojem, ktorý je pre teba určite veľmi zaujímavý, miluješ ho. Takže tvoj top of mind, nejaká autorita. Jestli nemám rád slovo autorita. Ja viem. Tým som začal, akože autorita. A teraz akože, čo sa mi má páči tá autorita? Nie, alebo... že či akože je nejaká autorita teda pre teba, zjavne asi podľa toho, že musíš veľa rozmýšľať, asi nie. Autorita, no ako napadol mi Boh, ale nie som veriaci. Uh-huh. Ale tak keby som bol veriaci, tak poviem, že autorita je Boh. Uh-huh. No. A teraz mi napadlo, že tá autorita je asi celý vesmír. Uh-huh. Akože celý svet, ktorý uh-huh. je matka príroda. Áno, tak to mi napadlo, no. Akože to je autorita. Ja si myslím, že my ako ľudia trpíme tým, že... Alebo trpíme. To je evolučného charakteru, že keď máme jedincov, ktorí nie sú výslovne veľmi schopní a šikovní a tak ďalej, to je väčšina ľudí, tak asi evolučne bolo vždy lepšie, keď nasledovali nejakých vodcov. Mm-hmm. A to bohužiaľ robili aj vtedy, keď tí vodci boli blbí a robili aj proste nejaké zlé veci. A to bohužiaľ proste sa deje stále, áno. To znamená, že ja mám také mierne obavy, že nasledovanie vodcov, tá stádovitosť je proste hardkodovaná v našich génoch. Je to je proste hlboko v nás, áno. Že to vidno aj na našich najbližších príbuzných šimpanzí, gorily. Že sú tam alfasamci, ktorí vedú a potom tí ostatní betasamci a tak ďalej. Takže si myslím, že tá stádovitosť je v nás zakorenená. A dokonca ja si myslím, a tým pádom, akože, to je možno argument pre všetkých mojich oponentov, že tá tvoja anarchia nikdy nebude fungovať.
lebo určite potrebujem nejakú vodcu, ktorý to tu bude celé viesť a bude určovať smer a ostatní budú nasledovať. Ale ja si myslím, že by sme ako spoločnosť sa mohli dostať do nejakého viac civilizovaného stavu. To také, veľakrát sme sa v histórii dostali do stavu, kedy sme začali napríklad, odmietli sme otroctvo, začali sme rešpektovať práva žien a tak ďalej a tak ďalej. Ale myslím si, že nás čaká ešte vyšší stupeň civilizovanosti. A to je taký, kedy budeme rešpektovať ľudí, ktorí jednoducho sa rozhodnú, že nepôjdu za tým stádom, ale jednoducho si budú robiť, čo chcú. A nezávislo od toho, čo si ten štát o tom myslí, alebo nie, áno. Ktorí dajú tú možnosť opt-out, vyskočiť z toho štátu. A ľudia, ktorí sa rozhodnú napríklad neplatiť dane, ale budú sa sami starať od seba, nebudú sa to nič sieť, nič mu dávať, tak jednoducho budú môcť koexistovať vo voči štátu, čo teraz je veľmi komplikované, ťažké podľa mňa, áno, že ten štát všetkých pohlcuje. A myslím si, že ten vyšší stupeň civilizovanosti spoločnosti je vtedy, keď naša spoločnosť začne rešpektovať existenciu paralelnej spoločnosti. A toto som nepovedal ja, keď to som je tak múdro, ale povedal to Václav Benda, ktorý vymyslel koncept paralelný polis. Ja som mal na teba pripravenú aj takú otázku, keďže ty si taký dosť vizionár a máš taký zaujímavý pohľad na svet aj na všeličo, že aká by bola, akú by si povedal nejakú tú víziu alebo predpoveď do budúcnosti, ale ty si to už aj načrtol podľa mňa nejakým spôsobom. Vízia, no. Ja si myslím, že naša spoločnosť sa bude polarizovať. To znamená, že mám napríklad akože trošku obavy z toho, že z tej informačnej hybridnej vojny, kedy sa dostávame do takzvanej bezfaktuálnej spoločnosti, to znamená, že väčšina ľudí nie je schopná rozlišiť už, čo je fakt, ale čo nie je fakt, napríklad. To je akože problém, hej, že ľudia nedokáže... Dostávame sa do spoločnosti, kedy je veľmi ťažké zistiť, čo je pravda a čo nie je pravda a čo je fake news a čo nie je fake news. Je to podstatne ťažšie, ako to bolo v minulosti. A myslím, že tento stav extrémne vyhovuje tomu, aby sa pri moci udržali proste autoritatívni diktátori. Áno, lebo oni stále môžu povedať, že keď im niekto chce zlať, že to je fake news a že to je inak a tak ďalej a tak ďalej. Áno. To znamená, že keď tí diktátori zasahujú do ľudských práv, ubližujú ostatným a tak ďalej, tak stále môžu prohlásiť, že to tak vlastne nie je. A že to je nejako úplne inak a tak ďalej. Takže myslím si, že tá doba tej alebo doba absencie tých faktov, do ktorej sa dostávame, je veľmi nebezpečná, pretože to umožní to dlhú dobu držať pri moci proste diktátorov a ich moc nebude slabnúť, ako som si myslel. Ja som si, keď som bol mladý, tak som si myslel, že keď budeme mať brutálne technológie, tak vlastne sa budeme liberalizovať, že exponenciálny rozvoj technológií spôsobí liberalizáciu, ale keď som bol v Saudskej Arábii a videl som tam fakt technologicky rozvinutú spoločnosť a prstenie, ktoré keď si otočil, tak ti recitovali Korán, tak som si uvedomil, že exponenciálny rozvoj technológií nemusí zďaleka znamenať liberalizáciu, ale môže spôsobiť podporu tej konkrétne nejakej doktríny, ktorá je často nehumánna alebo proste obmedzuje nejakých slobodu veľkého množstva ľudí. Takže kľudne môžeme mať exponenciálny rozvoj technológií a diktatúru súčasnú. Takže to je jedna vec, ktorej by sme si mali byť vedomí. A druhá vec je to, že množstvo ľudí, ktorí si uvedomujú, že sloboda je dôležitá, a množstvo ľudí, ktorí sú individualisti, to je vlastne tá spoločnosť, o ktorej hovorím ja, tak to je, tá je postavená na kolektivistických myšlienkach. A teraz vlastne prebieha súboj kolektivizmu a individualizmu vlastne. Ano, ten západ, ktorý tu máme, tak on viac inklinuje k tomu individualizmu a tie diktatúry, ktoré máme, tak oni sú viac kolektivistické vlastne. Je tam konflikt, ktorý nastáva. A myslím si, že individualisti majú extrémne účinnú zbraň, to sú kryptotechnológie, kryptomeny, ktoré umožňujú anonymitu a výrazným spôsobom, to je inak dôležité, že na,
reagujem na tú tvoju otázku na začiatku, že anonymita extrémnym spôsobom ako nikdy predtým posilňuje ten ľudský individualizmus vlastne, áno. Pretože nikto ti nemôže kecať do tej tvojej individuality, lebo si anonymný vlastne. Takže si myslím, že ten, že tá kryptoanarchia umožní ľuďom nejakým spôsobom výrazným spôsobom posilniť tu ten individualizmus proti tomu kolektivizmu, kam sa rútime vďaka tej postfaktuálnej dobe. Ano, keď prebiehajú informačné hybridné vojny a udržujú sa diktatúry a tak ďalej. Takže myslím si, že to môže byť ešte veľmi účinná zbraň. A tá kryptoanarchia tiež vytvára veľkú vlastne paralelný priestor pre veľké množstvo ľudí, pre ktorých je tá sloboda dôležitá, aby tam interagovali a ochráni ich, tie kryptotechnológie ich chránia pred intervenciou tej kolektivistickej spoločnosti. A dokonca dneska sme sa bavili s Jurajom ešte o takej zaujímavé veci, že v budúcnosti, že myslíme si, že nastáva, v budúcnosti môže nastať presne tá situácia, že sociálne rozdiely narastú medzi ľuďmi a to narastú kvôli tomu, že bude veľké množstvo nejakých šikovných ľudí, ktorí umelú inteligenciu využijú na to, aby boli ešte šikovnejší, ešte schopnejší, ešte viac produktívnejší a tak ďalej. A potom budú ľudia, ktorí to nebudú vedieť obsiahnuť, ktorí nebudú vedieť používať kryptomeny alebo aj internet a budú tu nejaké slamy. Takže dokonca si myslím, že a o tom, že nastanú genetické modifikácie, ktoré nás budú robiť viac inteligentných alebo proste slabšiu pamäť a tak ďalej, tak všetky tie genetické modifikácie, ktoré aj keď zakážeme, tak sa budú robiť na čierno a budú fungovať, si myslím, že môžu spôsobiť, a to mám vážne obavy, že v budúcnosti bude viac ľudských ras. Áno, ale ras takých, že budú proste, že budú kvázi proste nejaký, ako by som to nazval, proste tí tradiční, proste jednoduchí ľudia, ktorí neobsiahli ten náraz exponenciálnych technológií, nie sú geneticky modifikovaní a žijú niekde v slamoch. A versus ľudia, ktorých rodičia investovali do ich genetických modifikácií, majú vyššiu inteligenciu, podstatne lepšiu pamäť, dokážu podchytiť, obsiahnuť tú umelú inteligenciu, aby pracovala v ich prospech a tak ďalej. Takže si myslím, že nás toto môže čakať. Hej. Ale súčasne, hej, to znamená, že si myslím, že a to automaticky môže spôsobiť, že tie sociálne rozdiely sa budú zväčšovať. Ale súčasne si myslím, že celková životná úroveň sa bude zlepšovať pre všetkých. Áno, to znamená, že o 100 rokov sa budú môcť možno teleportovať aj tí najchudobnejší. Alebo o 100 rokov si budú môcť tie genetické modifikácie zaplatiť aj tí menej majetní. Áno? Takže to je dôležité si uvedomiť, že keď hovoríme, že ja keď tvrdím, že sa zvyšujú sociálne rozdiely, tak tým netvrdím, že sa plošne zvyšuje celá životná úroveň. Áno? Ja si myslím, že napríklad teraz ideme, že posledných 10-20 rokov sa vďaka technológiám zvýšili sociálne rozdiely. Máme tu brutálnych multimiliardárov a ľudí zo Silicon Valley, ktorí sú zarobili strašne veľa peňazí, lebo boli extrémne produktívni a tak ďalej. A ľudí, ktorí neboli schopní obsiahnuť internet, aj produktivita sa nejakým výrazným spôsobom nezlepšila. Ale vo všeobecnosti sa majú všetci lepšie, máme najmenšie množstvo hľadujúcich ľudí napríklad a tak ďalej. Áno, že teraz tí najchudobnejší ľudia sú väčšinou tlstí, čo v minulosti nikdy tak nebolo. Priemerná dĺžka života sa zvyšuje a v princípe sa ľudia majú dobre. No, takže si myslím, že môže byť takéto rozdiely. Akože, Spomenul si tu teleportovanie a vlastne vďaka moderným technológiám vlastne budeme môcť mať možno také trošku super schopnosti, keď si mal ty nejakú vybrať teraz, aká by to bola. Tak ten teleport je podľa mňa ešte dosť veľký úlet. To zatiaľ ako nevidím nejako technicky a akože reálne. Ale vec, ktorá by sa mi hodila do každej domácnosti, napríklad taký hologram, že nechce sa mi cestovať k zákazníkovi a
a školiť ho, tak mu tam proste naprojektujem hologram, ktorý mu to celé vysvetlí a pustím mu to tam a jedenkrát sa nahrám a pustím mu svoj hologram. To je vec, ktorá by už teraz mohla byť akože taká viac dostupná. A tak toto je vec, ktorá sa mi ako celkom pozdáva. A no, tak hologram napríklad. Otázka, aká nejaká technologická hračka alebo celková hračka ťa potešila v poslednom čase? Rozmýšľam. Napríklad tie slúchatka, o ktorých sme sa bavili, Fixboom. To som si kúpil naraz spolu s mojou kolobežkou, ktorú som rovno vyhekoval a dal som si tam alternatívny firmware. A takže tie slúchatka a tá kolobežka, to boli také dve veci, ktoré ma nejakým spôsobom potešili. Teraz napríklad aj pod vplyvom Juraja experimentujem s nootropikami, priznám sa. Takže to je taká ďalšia vec, ktorú teraz tak testujem. Možno ma to prestane baviť, možno nie, takže... Ale ja som vyslovený, že technokrat. Že mám technológie, väčšina ľudí sú takí, že používam technológie, lebo fakt mám niečo zjednodušuje. Ja používam technológie, lebo ma to baví. A ja mám väčšinou taký, ja si napríklad takúto kameru, takýto foťak si nemôžem ani kúpiť, lebo ja keď sa kúpim, tak ja sa 2 týždne učím všetky funkcie a keď sa všetko naučím, všetko si vyskúšam, tak ma to prestane baviť. Voda to nepoužívam. takže ja mám presne ten problém s foťakom, kúpim si nejaké dielo a potom sa to naučím, vyskúšam si všetky fičurky, potom ma to prestane baviť a potrebujem nejaký iný kus hardveru. Takže nie tak. Dobre, a máme pred sebou poslednú otázku. Ja by som sa ťa teda spýtal, čo by si teda, keď sa tak spätne, či už pozrieš na svoj život, alebo možno aj na život súčasných mladých ľudí, čo by si poradil nejakým súčasným tínedžerom, ktorí vchádzajú do toho veku 18-20? No, ja by som im poradil to, aby nepočúvali ostatných, napríklad. Aby si robili to, čo ich skutočne baví a čo skutočne chcú robiť. Aby proste im aby si nenechali kecať proste do toho rodinou, blízkymi, známymi a tak ďalej. A som presvedčený, že keď budú v čomkoľvek, čo ich baví, skutočne dobrý, tak vo väčšine prípadoch sa dokážu tým uživiť podstatne lepšie, ako keď budú v niečom iba priemerný, do čoho ukecali všetci tí ostatní. Takže si myslím, že jedna vec je skutočne pustiť sa hneď ako tínedžer do toho, čo chcete robiť, nenechajte si do ničoho kecať. A založte si firmu, to je akože prvý krok k slobode, to je jasné, podľa mňa. Super, tak ja ti ďakujem, Pálo, za tento rozhovor, ktorý bol určite inšpiračný, motivačný a určite trošku iný uhol pohľad na svet. A keďže vychádzame každé 2 týždne, nezabudnite subscribenúť kanál a tešíme sa na ďalších hostí. Díky. Majte sa.